Mládežníckom trialoparku sa práve uskutočnilo posledné kolo Európskych hier mládeže. Je to projekt, ktorý tohto roku sme spustili a bol to vlastne taký prvotný 0. ročník. Pozostával z 3 kôl, kde každé kolo bolo v inej krajine. Prvé kolo bolo v Maďarsku, druhé kolo v Poľsku a tretie u nás na Slovensku v Poprade. To bolo cieľom tohto projektu, pripraviť mládežníckych jazdcov na Svetové hry mládeže.